want to welcome here a svetloznámu folklórnu skupinu Východná. A by bolo dobré, keby ste prišli aj vy tuto dozadu, čo sedíte za pódium vlastne, viac menej, aby ste mohli enjoyovať tento krásny prednes našich mladých folklórnikov. Takže teraz by som predal mikrofón prezidentovi Východnej Tomášovi. Ďakujem. Prajem príjemné popoludne. V mene Východná Slovakenses, moje meno je Tomáš Bilík, ja som prezidentom našho folklórneho súboru. Predtým, ako začneme, chcel by som sa iba poďakovať organizátorom tohto krásneho podujatia, že priniesli našu komunitu znova spolu, aby sme oslavovali slovenskú kultúru, slovenský folklór a hlavne samých seba. A za chvíľku prídu naši juniors a intermediates. Sú to najmladšie vekové kategórie nášho folklórneho spolku. Predtým nám výber pár tancov a potom program bude pokračovať ako je naplánované. Ďakujem a prajem príjemnú zábavu. Tak na stôl. Aby to
Let's think, man, you paid $20 for this. Ďakujeme veľký potlesk pre našich intermediates a tiež tu za juniors. Predtým to už len dve krátke poznámky, ak môžem. Ak tak chcete návažiť viacej slovenskej kultúry, 11. októbra vás pozývam do Chicaga, kde organizujeme vystúpenie spolu s Veselicou, ktoré je folklórny súbor v Chicagu. Takže 11. októbra, ak máte cestu do Chicaga, radi vás tam privítame. Druhá poznámka, stále hľadáme nových členov. Ak máte deti alebo aj dospelých v rodine alebo v okolí, ktorí by radi prispeli k rozvoju slovenskej kultúry, slovenského folklóru v Toronte, určite vás radi privítajú v našich radoch. Takže kontaktujte buď mňa, alebo hocikoho z našeho súboru, alebo cez Facebook a Instagram a môžete sa k nám pripojiť. Ďakujem ešte pekne za priazeň a prajem príjemnú zábavu. Tak ďakujeme veľmi pekne Východnej za takéto krásne vystúpenie a musím povedať, že sa to veľmi si to vážime, lebo všetci títo performance to robia úplne zadarmo. Úplne zadarmo, takže we really appreciate you guys.